Šatan. Teraz sa trošku otvorili obrany na obidvoch stranách. Opäť Bondra po Šatanovej akcii. Hanzuš, ešte držíme pásmo. Šatan. Prokopiev ho nezastavil. Opäť Miro Šatan. Vynikajúco to urobil. Vycvičil Rusov. Fantastický gól. Tá práca rukami je výborná v podaní Miroslava Šatana. Jorsák, Pavlikovský. Odchádza striedať Bartečko, ktorý dá priestor na ľadovej ploche Vladislavovi Naďovi. Ten si dobre nakorčoval pred bránu. Vynikajúca prihrávka. A ešte krajší gól. Richard Lindner výborne našiel Vladislava Naďa. A Kinogenov. Aj Rusi momentálne už kombinujú predovšetkým zloženie obranných dvojíc. Som spomínal, že majú k dispozícii v tomto momente 7 obráncov. Ďalší gól Peter Bondra. Konečne sa strelecky chytil. Jeho druhý gól na majstrovstvách sveta. Vyhrávame 3-0. Budeme hrať oslabený. Karpov sa ocitol na ľadovej ploche po zákroku Hlinku. Prvýkrát v dnešnom stretnutí odchádza Hlinka na trestnú lavicu. Aj my striedame, prichádza už na ľadovú plochu Bačak Smrekovi a potom Bartečko Robertovi Petrovickému. Pozor teraz ale na Rusov. A je to gól. Napokon Gusmanov, jeden z ruských hráčov, ktorý tam dobiedzal, zaznamenáva prvý úspech Rusov. Takže až 6. presilovú hru v dnešnom stretnutí dokázali Rusi využiť. Teraz sme neudržali pásmo. Višňovský zahákoval. Opäť budeme hrať oslabený. Takže zatiaľ si nacvičujeme hru v oslabení v tomto stretnutí, ale treba priznať, že rozhodca Hutchinson je trošku úzkostlivý na niektoré zákroky hokejkov, ako zvyčajne Kanadenia bývajú. A ďalší gól. Ryabikin znižuje na 2-3 z pohľadu Rusov. Ryabikin sa prvýkrát do majstrovstva sveta zapísal do streleckej listiny, ale je škoda, že sme jednoducho Rusov dostali na koňa. Peter Bondra z prvej. Toto je správna odpoveď. Na konci 7. minúty druhý gól kanoniera washingtonských jednotiek. Sme v plnom počte, vylúčený Naď sa vrátil z trestnej lavice, ešte Prokopiev hľadal Sušinského, prakticky v našom bránkovisku Milo, ktoré sme spomínali, výborne pozične zahral, Zatonský, opäť Milo, ale teraz sme urobili chybičku. Trošku sme si nedali pozor na centra Alexandra Prokopieva, na pravej strane Tomík, Linka, bude sa vylúčovať, budeme hrať 5 proti 3. A to takmer celú minútu. Koznev zbytočne sekal nepríjemný zákrok. Z hľadiska toho golfového úderu spoza kruhov z pravej strany je Peter Bondra prakticky nenapodnutelný. Výborná prihrávka Šatana na Lindnera, napokon gól. Jeho autorom Bartečko. Tuším, že to bol Bartečko. Ešte raz sa na to pozrieme. Jan Field už spokojnejší. Pridávame 5. gól, takže teraz gólové dostihy v druhej tretine. Znížili sme na 2-3 z pohľadu vývoja druhej tretiny. Lindner. Napokon si Michal Hanzuš, mám dojem, že to bol Michal Hanzuš. Lepšie to uvidíme z tohto pohľadu. Michal Hanzuš bol tým hráčom, ktorý doklepol puk po tom, čo Lubomirovi Bartečkovi spadla hokejka. Prvý gól centra Phoenixu Coyotes na majstrovstvách sveta. Musíme sa brániť, začala sa 43. minúta, stále vyhrávame o 2 góly. 5-3 Sušinský, Ryabikin s Guskovom v obrane, prirodzene tam Sušinský do centra Prokopieva. Zatonský. Sušinský natlačil sa teraz pred Staňu, ktorú si dokázali po 27 sekundách využiť svoju prvú presilovku v tretej tretine. Maxim Sušinský z Avangardu Omsk. Po zákroku na Pavlikovského ukazuje hrubosť, hlavný rozhodca práve Judinovi. Horsák teraz výborne našiel v priestore Mila. Tretí gól Dušana Mila v treťom stretnutí s
za sebou. V poslednom vystúpení v nadstavbovej F skupine s Ruskom už vlastne o nič nešlo. Slovenskí reprezentanti vedeli, že do štvrťfinále pôjdu z 3. miesta, ale v hre bola prestíž. Po nej túžili viac Slováci a poprvý raz v histórii účinkovania na majstrovstvách sveta porazili ruskú reprezentáciu.